Aký je rozdiel medzi jednorázovou a prateľnou plienkou z hľadiska používania? Poďme sa na to pozrieť. Pri jednorázovej plienke netreba veľmi rozmýšľať, treba zvoliť správnu veľkosť, použití iba tuhú časť vysypať do toalety a plienku hodiť do komunálneho odpadu. Modernú látkovú plienku tvoria dve časti. Prvá časť je vnútorná, sáva vkladačka, ktorá sa oblieka podobným štýlom ako bežná jednorázová plienka. Navrch na ňu sa dávajú vrchné polnohavičky, ktoré chránia celý ten obsah mokrej plienky vo vnútri. Vnútornú plienku si prispôsobujeme v páse patentkami, čiže na aktuálnu šírku pása bábätka si môžeme prispôsobiť túto plienku zapnutím patentiek. A takisto aj okolo nožičiek, keď je bábätko ešte malé, si môžeme túto plienku zmenšiť aj na dĺžku. Čiže keď si ju zapneme do tej najmenšej veľkosti, toto je konkrétne veľkosť S, tak nám vznikne takáto maličká plienka, ktorá dobre sedí už bábätkám od približne 3 kg. Navrch si rovnakým spôsobom následne oblečieme polnohavičky, ktoré si takisto v páse môžeme prispôsobiť patentkami a takisto aj okolo nožičiek, ich zopnúť tak, aby nám dobre tesnili okolo stehienok a nič nepustili von. Často sa ma pýtate, že na čo sú tie patentky na tom ušku. Je to kvôli tomu, že tie patentky si môžete zopnúť až uško cez uško a tým pádom zapnete púlky na úplne malinké bábätko bez toho, aby tie polnohavičky odstávali. Takže kombináciou vnútornej plienky a vonkajších polnohavičiek máme modernú látkovú plienku, ktorú môžete použiť až na 3 deti po sebe. Vydrží stovky a stovky praní, pokiaľ je o ne dobre postarané. Zaujímavosťou je, že naše polnohavičky môžete bez vrstvy použiť aj ako dojčenské plavky do bazéna alebo k moru. Nový štandard bude balovaný. Lidka, šuhu!